Anna Belousovová sa rozhodla reagovať na študenta, ktorý pred návštevou predsedu vlády Roberta Fica gymnázia v Poprade napísal pred budovou školy niekoľko hanlivých výrazov adresované predsedovi vlády. Belousovová píše svoj status v tomto znení. Študent z Popradu. Nový Tribún. Novembra 2025. Už to tak vyzerá, že áno. Študent, ktorý pred gymnáziom napísal Fico, je zradca. A ako ti chutí Putinov, domyslite si, čo aktuálne prežíva svojich 5 minút slávy. Stačilo si kopnúť do Fica a je z neho nová osobnosť progresívneho názorového brehu. Keď čítam reakcie niektorých ich akože osobností, zdá sa mi pravdepodobné, že chalana použije opozícia ako rečníka na tribúnach 17. novembra. Lepšieho by nenašli. Jedného takého už mali. Vstúpil do dejín, áno, študent, ktorý nepodal prezidentovi ruku. Jeho meno si už skoro nikto nepamätá a ani nie je prečo. Pre opozíciu to bol len taký hrdina na jedno použitie. Po tom, čo mu médiá vyrobili slávu a z jeho nevhodného správania spravili politický protest, po ňom chňapla iniciatíva Mier Ukrajine, predĺžená ruka opozície, ktorá v tom čase organizovala protivládne protesty. Študent, ktorý nepodal ruku prezidentovi, si užil svojich 5 minút slávy na tribúne a nejako o ňom už nepočuť. Vraj má nejaké problémy. Neprekvapuje ma to. Blíži sa 17. november a opozícii doslova spadol darček do lona. Má meno študent, ktorý písal urážky Fica Kriedov. Znovu sa zopakoval scenár použitý v prípade študenta, ktorý nepodal ruku prezidentovi média, výroba slávy a tak ďalej. Prvé reakcie úderníkov opozície nasvedčujú tomu, že už s čmárajúcim študentom rátajú. Lucia Štaselová z iniciatívy Mier Ukrajine prirovnáva študenta, ktorý písal urážky Fica Kriedov k študentom novembra 89 a pozýva na demonštráciu, ktorú organizuje Mier Ukrajine 17. novembra. Úplne čírou náhodou v nadväznosti na demonštráciu opozície, takisto táto pani propaguje nejakú Kriedovú novembrovú vlnu, počas ktorej vyzývajú ľudí čmárať po chodníkoch po celom Slovensku. Dokonca dáva návod, čo majú písať. Jakub Góda, člen týmu prezidentky Čaputovej, a dnes novinár denníka N sa už vytešoval, že z tohto Kriedového obláčika by mohlo čosi zapršať. Tak rozmýšľam, aká impotentná musí byť súčasná opozícia, keď sa upína k takýmto na prvý pohľad psychicky nie celkom OK typom, ako je ten študent, ktorý písal urážky Fica Kriedov. Stačí si pozrieť výstupy tohto mladíka na sociálnych sieťach a normálnemu človeku musí byť jasné, že on celkom normálny nie je. A viac ako medializáciu a rečnícke tribúny by potreboval odborníka z oblasti duševného zdravia so špecializáciou na drogové závislosti. Všetci tí slušno ľudia, ktorí si dávajú rôzne nálepky, vlastne klamu. Nie sú slušní a nie sú ani progresívni. Ak progres znamená pokrok, oni skôr predstavujú jeho opak, regres, teda úpadok. A preto sú vždy len dočasní. Skončí november, skončí aj 5 minút slávy študenta a skončí aj ich Kriedová revolúcia. Jeden poriadny dážď tie ich čarbanice spláchne. Prirovnávanie nevychovancov z rádov študentov so študentmi z námestí novembra 89 považujem za urážku tých druhých. V novembri mladí veľa riskovali, mali odvahu a vnútornú silu. Na námestiach nepadali urážky. Bola to generácia, ktorá si verila a motívy vzbúry boli pozitívne. Oni boli za niečo. Títo študentskí maskoti opozície im nesiahajú ani po členky. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.